Dobrý deň, vážení hostia, všetci, čo nás sledujete, či už IBD pacienti alebo členovia Slovakron klubu. Vítajte pri našom ďalšom webinári. Tento webinár sa budeme venovať s pani doktorkou Čiernou a výžive pre IBD pacientov s koronovou chorobou ulceróznou kolitídou a predstavíme vám aj novú knihu publikáciu. Takže dovolte mi privítať pani doktorku Čiernu z fakultnej nemocnici na Kramároch Národného stavu. Áno, nech sa vám páči. Ja vám toto všetko zapnem. A môžeme pomaličky. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne aj za privítanie, aj za možnosť prihovoriť sa vám a pozdraviť vás všetkých v rámci Kronklubu, či už pacientov alebo celému fanklubu kronovej choroby. A my by sme sa venovali v tomto webinári venovali významu diety v liečbe krónovej choroby a povedali by sme si niečo, prečo vlastne dieta, akú úlohu zohráva a aký význam má vlastne aj pre samotný vznik ochorenia. Ak si uvedomíme, že krónová choroba a vôbec nešpecifické zápalové ochorenia čreva v poslednom období stúpajú, jednoznačne ich prevalencia v druhej polovici 20. storočia sa zvyšuje a môžeme povedať, že od začiatku 21. storočia sa považuje za jedno z najrozšírenejších gastrointestinálnych ochorení. A takisto, ak sa pozrieme na tento graf, ktorý tu vidíme, to je vo vyspelých krajinách a takisto začína sa nám objavovať a stúpať výskyt aj v novoindustrializovaných krajinách. Čiže tam, kde krónová choroba, predtým ten výskyt bol veľmi malý, nízky, tak sa začína objavovať. Preto sa nám naskytuje otázka, že vlastne prečo? Ako to súvisí s rozvojom civilizácie, s rozvojom industrializácie? Ak sa pozrieme na príčinu krónovej choroby, tá je taká komplexná a je tu viac faktorov, ktoré nám vstupujú do toho, kým sa ochorenie spustí, čiže k tomu začiatku, k tomu spusteniu ochorenia. Ktoré faktory to sú? Na prvom mieste je to genetika. Čiže je tam určitá genetická predispozícia, ako bude ten imunitný systém reagovať, aká bude odpoveď na rôzne podnety z vonkajšieho prostredia, aká bude bunková odpoveď, aká je vlastne samotná bariérová funkcia toho čreva. To je teda genetika, to je to, s čím sa my vlastne narodíme. Ďalej je to tzv. Epigenetika, to je to, čo máme vrodené, ale môžeme nejakým spôsobom ešte zmodifikovať svojim pričinením a faktormi vonkajšieho prostredia. Ďalej nám vstupuje nám do tej etiológie imunitná odpoveď, teda tá schopnosť reagovať na tie podnety vonkajšieho prostredia a takisto aj mikrobióm, aký máme mikrobióm, čiže aké je zloženie našej črevnej mikroflóry. Toto sú faktory, ktoré sú, dajú sa byť nezávislé od seba, ale keď samozrejme je určitá genetika, určitá naprogramovaná schopnosť imunitného systému a nesprávne zložený mikrobióm, tak môže vzniknúť samotné ochorenie. Do celého tohto systému nám vstupujú veľmi významne environmentálne faktory. Čiže to, čo, kde žijeme, akým spôsobom sa stravujeme, či máme časté nejaké infekcie, či máme stresové faktory, či často užívame lieky. Takže z toho nám vyplynie, potom môže vzniknúť samotné ochorenie. A samozrejme, všetko závisí od týchto faktorov, aký je ten individuálny fenotyp. To znamená, že niekto má ochorenie, ktoré je iba zápalové, niekto má strikturujúce, že sa vytvárajú striktúry a niekto vlastne má
ten zápal u niekoho penetruje, môžu sa vytvárať fistuly, abscesy a podobne. Čiže to je takisto už všetko veľmi individuálne. Čo je ale dôležité, čo sa zistilo v poslednom období, že veľmi dôležitým faktorom je samotná črevná mikrobiota. Čo to je? Je to vlastne spoločenstvo rôznych druhov mikroorganizmov, ktoré sa vyskytujú vo vonkajšom alebo vnútornom prostredí organizmu. Človek je osídlený množstvom mikroorganizmov, ktoré sú či už na povrchu, na koži, alebo môžu byť v tráviacom trakte, v močovo-pohlavnom trakte, môžu byť v dýchacích cestách samozrejme, ale najviac týchto mikroorganizmov sa vyskytuje práve v čreve. O mikrobiome hovoríme, by sme si vysvetlili tie pojmy vtedy, že je to vlastne súhrn všetkých génov, všetkých baktérií, bakteriofágov, plesní a kvasiniek, ktoré žijú v našom organizme. V čreve sa nachádza najväčšie množstvo a ak sa pozrieme na tento obrázok, ich počet vlastne týchto baktérií stúpa smerom k konečníku, čiže najmenej ich je v žalúdku, takisto je menej v tenkom čreve, ale v hrubom čreve vlastne to osídlenie už stúpa. Tu vidíme, že závisí od pH, teda aká je kyslosť prostredia. V tenkom čreve je pH nižšie, takže je tam aj menej baktérií. Najnižšie pH je v žalúdku, lebo vieme, že tam je kyselina chlorovodíková, čiže tam sa tých baktérií veľmi veľa neudrží. Ďalej postupne to pH nám stúpa smerom k hrubému črevu a najvyššie je vlastne v koničníku. A tak vlastne sa mení aj to osídlenie. Najviac tých baktérií je v hrubom čreve. Ak sa pozrieme, ako vyzerá také tenké a hrubé črevo, tenké črevo je takéto zriasnené do kokov, ako tu vidíme na tomto dolnom obrázku. A čiže má obrovskú plochu, keby sme ho vyžehlili, a hrubé črevo, to má menšie, nemá teda tieto koky, ale takisto je takéto nariasené, to sú obrazy v elektronovom mikroskope. A tu v tomto prostredí sa nachádza veľké množstvo baktérií. Kedy si sa myslel, že plocha čreva je veľká, keby sme ho vyhladili, že má asi 200-300 metrov štvorcových, čiže je ako jedno veľké tenisové ihrisko, ale venuje sa v súčasnosti tomu veľká pozornosť a špeciálnymi metódami, svetelnou elektronovou mikroskopiou, na biopsiách zdravých dospelých dobrovoľníkov sa robili prepočty, koľko naše črevo vlastne, akú má plochu. A vypočítalo sa, že podľa tých najnovších údajov, že síce nie je také veľké, má oveľa menej, má asi 30 až 40 metrov štvorcových. A keď si predstavíme, je to plocha takéhoto veľkého bytu, alebo je to asi polovica badmintonového ihriska. Čiže ak si to predstavíme, to, čo máme v sebe, túto veľkú plochu, tak si musíme uvedomiť, že na tejto veľkej ploche sa odohrávajú rôzne situácie a prebiehajú tu rôzne reakcie črevo a črevný mikrobióm, ktorý sa tu nachádza, ktorý osídlil vlastne to črevo, má funkciu či už metabolickú, imunologickú alebo bariérovú. A môžeme povedať, že je to vlastne aj metabolický orgán, ktorý môžeme porovnať s pečeňou. A celý tento mikrobióm nášho čreva má rôzne funkcie. Vieme, že vplýva na nervový systém, na tú os vlastne črevo-mozog, čiže keď nemáte dobrý mikrobióm v čreve, môžete mať aj nejaké zmeny nálady, depresie, jednoznačne sa tento vzťah potvrdzuje. Takisto baktérie v čreve samozrejme nás chránia voči všetkým cudzorodým látkam, ktoré my napríklad dostávame do tela konzumáciou rôznych potravín, či už sú to chemické látky alebo teda nejaké mikroby. Dochádza tu k degradácii zložiek potravy. Baktérie chránia aj samotné to črevo voči poškodeniu
ale je veľmi dôležité, že zasahujú aj do metabolizmu kosti, aj keď teda sa to nezdá, ale naozaj môžu ovplyvňovať aj kostnú denzitu, môžu vplývať na ukladanie tukov. Dnes vieme, že tie metabolické procesy, ktoré sa tu dejú, pardon, môžu ovplyvňovať aj ukladanie tukov a napríklad pacienti, ktorí sú obézni, majú úplne iný mikrobióm ako tí, ktorí nie sú obézni. Ďalej prebieha v čreve biosyntéza vitamínov, aminokyselín a samozrejme stimuluje sa imunitný systém, prebieha tu aj metabolizmus liečiv, čiže tá funkcia je obrovská, ak si to pozriete na rôznych smeroch. V rôznych smeroch, čo nám ovplyvní vlastne túto črevnú mikrobiotu, či už pozitívnym alebo negatívnym smerom. Vidíme, že vlastne celý ten vývoj črevnej mikrobioty sa začína už od narodenia. Aký máte spôsob pôrodu? Iné je, inak je nastavené dieťa, ktoré sa narodí prirodzeným spôsobom, prirodzeným pôrodom, pretože sa osídluje tými baktériami, ktoré sa nachádzajú v pôrodných cestách ženy a to sú hlavne laktobacily. Čiže to je to správne osídlovanie na rozdiel od detí, ktoré sa narodia cisárským rezom. Tieto sa osídlujú baktériami vlastne nemocničnými z tej operačnej sály. Sú to faktory, teda baktérie z vonkajšieho prostredia. Čiže tu už je, aj sú jednoznačne štúdie, viaceré potvrdzujú, že vývoj toho imunitného systému tým správnym smerom je hlavne u detí, ktoré majú prirodzený spôsob pôrodu, kdežto tie, ktoré sa narodili cisárským rezom, je tam vyšší výskyt alergií a práve rôznych iných ochorení. Čo nám vplýva ešte na črevnú mikrobiotu, môže byť stres. Veľmi dôležitý faktor je dieta, je stravovanie. Potom sú to samozrejme, že lieky, aj geografické podmienky, v ktorých žijeme, aj samozrejme obdobie života, pretože to zloženie črevnej mikrobioty sa nám v priebehu života mení. Takže ak by sme to zhrnuli, náš zdravý črevný mikrobiom, ktorý je, čo nám ovplyvňuje, ovplyvňuje genetika, zdravie matky a výživa matky, aj dieťaťa vlastne po narodení, lebo tam sa naša púť začína a tam sa štartujú vlastne všetky funkcie do budúcnosti. Čiže má to význam aj pre dospelého človeka. No a potom nám to formuje epigenetika. Toto všetko tvorí asi 60 až 70 %. Zvyšných 30 až 40 % si môžeme ovplyvniť my. Čiže to sú tie faktory vonkajšieho prostredia, to je náš zdravý životný štýl, fyzická aktivita a samozrejme veľmi dôležitá výživa. Ak nastáva porucha, ten rovnovážny stav, ktorý je v črevnej mikrobiote, ak sa posunie nesprávnym smerom a zloženie tohto mikrobiomu je na stranu baktérií, ktoré nie sú zdraviu prospešné, vzniká tzv. Dysbióza, čo je porušenie toho rovnovážneho stavu a to všetko samozrejme môže ovplyvňovať črevný nervový systém, dochádza k zmenám motility čreva, k zníženiu bariérovej funkcie čreva, zvyšuje sa črevná priepustnosť a samozrejme črevo je nielen rúrka, cez ktorú prechádza potrava, ale črevo je orgán imunitného systému, si musíme uvedomiť, ktorý prenáša informácie z čreva do celého organizmu. Čiže tie bunky imunitného systému navzájom medzi sebou komunikujú a tie, čo sú v čreve, odovzdávajú tiež informácie do celého tela. Čiže ak dochádza k dysbióze, môžu sa objaviť rôzne gastrointestinálne ťažkosti. Vieme, že tie sa často vyskytujú u viacerých ľudí. Chodia s tým, sú vlastne predmetom častých návštev v ambulanciách. Ale samozrejme, u tých, ktorí môžu mať aj určitú genetickú predispozíciu a tie faktory, o ktorých sme si hovorili, môže sa celá táto porucha vyvinúť úplne iným smerom. Dochádza k zvýšeniu prozápalových cytokínov. To sú vlastne tie zápalové látky, ktoré
sa tu začínajú hromadiť, vznikajú tu reakcie zápalové a vznikajú rôzne ochorenia v súvislosti s črevnou dysbiózou, autoimunitné, zápalové, ale aj onkologické ochorenia. Čiže v súvislosti s dysbiózou vidíme, aké choroby sa dávajú do súvislosti, či sú to už alergické, diabetes, obezita, choroby pečenie, depresie, kardiovaskulárne ochorenia, nádorové a samozrejme nešpecifické črevné zápaly, o ktorých my tu hovoríme. Nešpecifické črevné zápaly sú výsledkom komplexnej abnormálnej imunitnej odpovede na doteraz neurčené tieto faktory vonkajšieho prostredia, s najväčšou pravdepodobnosťou práve črevné mikroorganizmy v tráviacom trakte. To znamená, že táto naša rovnováha, ten ekosystém črevný, do ktorého patria aj tie črevné baktérie, by mal byť rovnovážny, iba tak nám to črevo funguje správne. Zistilo sa, že u pacientov, ktorí majú zápalové ochorenie čreva, je to zloženie črevnej mikrobioty úplne iné ako u zdravých. Ak si pozrieme na tomto grafe, čiže tu prevládajú u... Pardon, sa nám to trošku prekliklo. Nám tu prevládajú baktérie, proteobaktérie, ktorých je oveľa menej u zdravých jedincov. A potom sú to aktinobaktérie a podobne. Čiže to zloženie je tam iné, ak si to porovnáme u pacientov s nešpecifickými črevnými ochoreniami, bývajú znížené bifidobaktérie, takzvaná Fecalibacterium prausnici. To je vlastne taká baktéria, ktorá tvorí asi 5% všetkých baktérií v stolice, má protizápalové vlastnosti a je najväčším producentom mastných kyselín so stredne dlhým reťazcom, ktoré sú nesmierne dôležité pre výživu čreva a udržovanie vlastne tej súdržnosti črevnej bariéry. Naopak dochádza tu k premnoženiu proteobaktérií, E. coli, rôzne invazívne kmene, kandidy, pasterely a podobne. No a samozrejme u tých pacientov, u tých pacientov, ktorí majú nešpecifické zápalové ochorenie čreva, v dôsledku tohto porušenia rovnováhy vznikajú tu, je tu nedostatok tvorby tých výživových látok pre regeneráciu čreva, je tu narušený transport aminokyselín, oxidačný stresu vzniká a takisto je produkcia toxínov. Výživa má nesmierny význam práve pre modifikáciu tej črevnej mikrobioty. Ak si pozrieme dva spôsoby stravovania a porovnáme si ich, na jednej strane máme stredomorskú stravu, ktorá predstavuje ovocie, zeleninu, celozemné výrobky, ryby. Táto strava nám zabezpečí vlastne takú diverzitu toho mikrobiomu, tú pestrosť. Vlastne tie baktérie sú tu pestré, je tu rovnovážny stav. Baktérie zdraviu prospešné, ktoré nám vlastne udržujú to črevo v zdraví, môžeme povedať. Tu v takomto čreve je bariérová funkcia neporušená, takisto je tu neporušená tá priepustnosť a imunitné funkcie, ak si pozrieme, tolerancia versus nejaký zápal sú v rovnovážnom stave. Kdežto samozrejme konzumácia tej západnej stravy, tá western dieta, čo je vysoká konzumácia červeného mesa, rôznych polotovarov, rafinovaných cukrov, nasýtených tukov, spotreba vlastne a konzumácia vôbec tejto západnej stravy samozrejme, že narastá. A tieto nesprávne stravovacie návyky vedú k dysbióze, k porušeniu tejto rovnováhy, k porušeniu aj bariérovej funkcie, zvyšuje sa priepustnosť čreva. A priepustnosť je pre všetky možné antigény, dostávajú sa do kontaktu s
imunitným systémom, strácajú sa, porušujú sa tie imunitné funkcie rovnovážne, dochádza k strate tolerancie a už tu môžeme mať vznik zápalového ochorenia. Ak si pozrieme, to črevo má tu rôzne funkcie, to je len na ilustráciu, má tu svoju hlienovú vrstvu, pohárikové bunky, má tu rôzne pôsobky, ktoré nám to črevo vlastne chránia, má vlastne schopnosť očisťovať sa, má určitú črevnú priepustnosť, ktorá by nemala byť zvýšená. A teraz sa pozrieme, čo všetko na to v strave vplýva. Vidíme, že to je vysoký obsah tukov, cukrov, emulgátory, nízky obsah vlákniny ovplyvňujú tú hlienovú vrstvu. Takisto to môže byť aj črevná priepustnosť, emulgátory, gluten napríklad, vysoký obsah tukov, alkohol a podobne, tak ako tu máme uvedené, všetko negatívne môže vplývať na tú integritu samotného toho čreva. Na základe týchto poznatkov o význame diety sa uvažovalo, či sa tieto ochorenia nedajú nejakým spôsobom liečiť aj dietou. A samozrejme, začalo sa tým, že to je, vieme všetci, ktorí nás počúvajú, každý má niečo spoločné s týmito ochoreniami a každý vie, že sú to ochorenia, ktoré sú neskutočne obmedzujúce a je pri nich takisto aj vysoká spotreba liekov, ktoré majú svoje vedľajšie účinky. Preto tá zvyšujúca sa incidencia krónovej choroby, ten progresívny charakter ochorenia, tá vysoká spotreba imunosupresívnej a biologickej liečby, ktorá môže mať vedľajšie účinky, viedla k tomu, či nie je jednoduchšia liečba a či je dostatočne efektívna, ak by sme tých pacientov liečili dietou. Tak toto môžeme povedať, že dá sa to. Toto je už rokmi overené. Overená a dávno známa vec, že exkluzívna enterálna výživa je prvou líniou liečby detských pacientov s luminálnou krónovou chorobou, čiže s tým zápalom, ktorý nie je s tvorbou abscesov a fistul a podobne, ale že to tá zápalová forma. A toto je overené praxou, že pacienti, ktorí dostávali exkluzívnu enterálnu výživu vo forme tých rôznych formu nutrične presne definovaných, v dĺžke podávania 6 až 8 týždňov, čiže nič iné nemohli konzumovať, len piť prípravky enterálnej výživy tých 6 až 8 týždňov, že táto liečba je účinná, že dochádza úplne k zmene samotného toho mikrobiomu, o ktorom sme hovorili, a že dochádza k potlačeniu tých zápalových látok a dochádza k zhojeniu, k slizničnému zhojeniu čreva. A novšie dáta ukazujú, že dokonca je efektívnejšia ako liečba kortikosteroidmi. Čiže ak si porovnáte, že pacienti, ktorí sú liečení s krónovou chorobou, vieme, že najrýchlejšie nám účinkujú kortikoidy, ktoré pacient dostane a nikde má sa teda lepšie, oni majú veľmi rýchly nástup účinku. A zistilo sa, že tá liečba dokonca je efektívnejšia, ak dostávajú túto exkluzívnu enterálnu výživu. Len je to veľmi jednoduché, ak o tom hovoríme, dáme si výživu a pacient črevo sa nám zhojí. Ale samozrejme, nie je to až také jednoduché, pretože tí pacienti to väčšinou nevydržia. Ak si predstavíme 6 až 8 týždňov, to sú vlastne 2 mesiace, aby niekto konzumoval iba či už sladkú čokoládovú, sladkú vanilkovú alebo banánovú, stále sladkú príchuť, stále nejaké tekuté prípravky a nemohol si nič iné dať, iba vypiť čistú vodu. Samozrejme je to náročné na psychiku, je to náročné. Veľmi. Preto sa uvažovalo, ako to nejakým spôsobom uľahčiť, čiže liečiť pacientov dietou, ale im nejakým spôsobom skombinovať aj tú enterálnu výživu a nájsť také potraviny, ktoré rovnako by boli
také ako enterálna výživa, ktoré neškodia tomu črevu. Čiže vybrať konkrétne druhy potravín, ktoré budú mať rovnaký účinok ako tá enterálna výživa. Sú v literatúre popísané rôzne diety, ktoré sú zaručené, ale každá z tých diet nemá dostatok vedeckých štúdií. Až teraz prišla tzv. CDED, je to eliminačná dieta pri Crohnovej chorobe, ten názov pochádza z anglického názvu Crohn's Disease Exclusion Diet, a zistilo sa, kde boli presne definované jednotlivé potraviny a akú úlohu zohrávajú v modulácii črevného mikrobiomu. A bola uvedená štúdia, to bolo v roku 2019, kde sa porovnávala efektivita tejto diety s parciálnou enterálnou výživou pri Crohnovej chorobe s exkluzívnou enterálnou výživou, čiže to, čo vieme, že funguje, pre indukciu a udržovanie remisie bez tých kortikosteroidov. No a v tejto štúdii pacienti dostávali vlastne prvých 6 týždňov dostávali túto dietu, o ktorej si aj poviem, aj si ju predstavíme, plus 50% enterálnej výživy a v ďalšom období po 6. týždni dietu a 25% enterálnej výživy. Zistilo sa, že samozrejme, logicky, keďže tam je možnosť konzumácie niektorých potravín, že táto dieta v kombinácii s enterálnou výživou parciálnou bola lepšie tolerovaná ako tá, ktorú bola ako exkluzívna enterálna výživa. A navyše, čo je veľmi dôležité, že táto kombinácia lepšie pacientom chutila, ale bola aj rovnako účinná, čo je strašne dôležité, v 6. týždni na indukciu remisie. No a že kombinácia tejto diety s enterálnou výživou malo trvalú remisiu v 12. týždni, vidíme u veľkého počtu pacientov. A obe diety, či to bola exkluzívna enterálna výživa, alebo táto enterálna výživa kombinovaná s presnou dietou, obe tieto diety vyvolali podobné zmeny vo fekálnom mikrobiome, ale v skupine tých pacientov s exkluzívnou enterálnou výživou bola tendencia vrátiť sa k východiskovým hodnotám po opätovnom zavedení bežnej stravy. Čiže zdá sa, že táto kombinácia parciálnej a presne stanovenej diety je oveľa, oveľa vhodnejšia. No a teraz povieme si, komu je vlastne táto dieta určená. Je určená na indukciu remisie u detí, ale aj u dospelých. Je na indukciu a udržovanie remisie bez liekov. U pacientov je vhodná, keď stratia odpoveď na biologickú liečbu a takisto aj zlyhávanie liečby pred chirurgickým zákrokom. Aké potraviny treba vynechať? To si povieme tu len tak doširoka, aby sme mali predstavu, ale tá dieta predstavuje konkrétne kroky, ku ktorým sa tiež dostaneme. Čiže treba vynechať potraviny s vysokým obsahom živočíšnych tukov, potom rôzne, ako sú červené mäso, vnútornosti, ktoré majú vysoký obsah taurínu. Taurín je tá aminokyselina, ktorá môže podnecovať zápal v tom čreve. A naopak sú potraviny, ktoré majú nízky obsah, ako sú vajíčka alebo kuracie prsia. Čiže preto už na základe toho, týchto znalostiach, čo jednotlivé potraviny obsahujú a akým spôsobom na to črevo môžu pôsobiť, sa vlastne vyberali tie potraviny, ktoré sú vhodné. Potraviny ako mliečne výrobky, živočíšne tuky môžu vlastne podporovať baktérie redukujúce sievne zlúčeniny. Takisto pšenica môže zvyšovať tú črevnú priepustnosť, alkohol, droždie. Všetko tiež nevhodné pri tom zápale. No a samozrejme je to množstvo, ako tu vidíme, prídavných látok, aditív, ako sú emulgátory, čo obsahujú rôzne mliečne výrobky, omáčky, nátierky, mrazené pečivo, nízkotučné výrobky. Čiže toto obsahuje množstvo týchto aditív.
Potom sú to karagenan, veľmi nepriaznivo pôsobí na črevo, obsahujú syry, mliečne výrobky, rôzne maltodextrín, ktorým sú ochucované, prisladzované cereálie, rôzne práškové nápoje, umelé sladidlá, ďalej syry čítaní v sušenom ovoci, v spracovanom, konzervovanom ovoci, mrazená zelenina. No a potom sú to ďalšie, ako je titanium dioxid, to môže byť v žuvačkách, cukríkoch, v žele, v džemoch. Čiže toto, keď si predstavíme, je to strava, ktorá je opäť, ktorú priniesla civilizácia. Čiže nie je to tá jednoduchá strava, ktoré čo si my doma urobíme, čo si dopestujeme, ale vidíme, že toto sú už teda vo veľkom potraviny, aby boli trvanlivé, aby boli krásne, mali peknú farbu a aby chutili. A toto vám prináša na jednej strane pôžitok z chuti, ale na druhej strane mnohé ochorenia. No a predstavíme si, ako vyzerá samotná táto dieta kombinovaná s enterálnou výživou. Má tri fázy. V prvej fáze, táto prvá fáza trvá prvých 6 týždňov, pacient dostáva 50% celkovej energie z vybraných potravín plus 50% enterálnu výživu. Čiže musí mať polovicu stravy vo forme toho modulenu, vo forme enterálnej výživy. Celá táto štúdia, aby sme si povedali, bola robená s konkrétnou enterálnou výživou, a to je práve modulen, čo je polymerná dieta, ktorá naozaj ako je aj zakategorizovaná práve na tieto účely ako dietetická potravina, ktorá ako dietetikum enterálna výživa, ktorá je vhodná práve pre Crohnovú chorobu. Čiže pacienti majú polovicu modulenu a polovicu majú stravy presne určenej v druhej fáze, do ktorej prechádzajú po 6. týždni, čiže v 7. až 12. týždni. Majú 75% celkovej energie z vybraných potravín a 25% dostávajú enterálnu výživu modulen. A v tretej fáze 75% celkovej energie je opäť z vybraných potravín, 25% je enterálna výživa. A tu už sa objavujú aj od toho 13. týždňa 1 až 2 voľné dni za týždeň, kedy si môžeme pridať aj môžeme zhrešiť. No, ako to vyzerá, tá prvá fáza. Každý pacient, ktorý teda začne sa týmto spôsobom stravovať, alebo môžeme povedať liečiť, tak u svojho lekára by našiel, ak teda má o to záujem, má takéto listy, ktoré má ošetrujúci lekár gastroenterológ k dispozícii a môže toho pacienta inštruovať, ako v praxi má vyzerať tá dieta. Toto je prvá fáza. Ak sa na to pozrieme, je tam kolónka, že povinné potraviny. Čo to znamená? Sú povinné a sú povolené. Čo znamená povinné? Že by ich ten pacient mal každý deň jesť preto, lebo je to urobené tak, aby tá strava nebola jednostranná. Čiže my musíme mať povinné potraviny, aby sme mali bielkoviny zabezpečené, aby sme mali sacharidy zabezpečené a vitamíny, vlákninu. Čiže preto sú povinné, aby niekto nezostal sa stravovať vlastne celý čas iba na rieži. To tiež nie je vhodné, aby bola nutrične vyvážená to zloženie kvalitatívne, aby bolo v poriadku. Čiže takýto pacient by mal dostávať denne kurácie prsia. Je presne tu určené, koľko tých kuracích prsí. Nesmú to byť stehná. Najlepšie určite teda nie mrazené, kupované, ale čerstvé. Ďalej mal by zjesť 2 čerstvé zemiaky denne a potom sú povolené 2 banány, napríklad aj 1 ošupané jablko a 2 vajíčka denne. To je povinné. A k tomu povolené potraviny, tie kuracie prsia možno vymeniť za týždeň raz rybou, nahradiť kuracie prsia rybou. A potraviny potom bohaté povolené sú na sacharidy, sú ryža. Je to ryžová múka, ryžové rezance. A to vlastne bez obmedzenia. Čo sa týka ovocia, je povolené vlastne polovica avokáda,
na deň je tu 5 zrelých jahôd a vidíme, že žltý melón a potom sú tu jednotlivé druhy zeleniny. A to je všetko. Prvých 6 týždňov môžete konzumovať toto rôznym spôsobom, si to obmieniať, či si už z toho spravíte polievku, alebo zjete to surové, tú zeleninu, alebo si uvaríte z nej polievku. Je to naozaj individuálne a už je len na fantázii jednotlivých tých pacientov, ako si tú stravu pripravia. Či si z rýžovej múky niečo upečú, je tá možnosť samozrejme a kombinovať to s tým, iba s tými surovinami, ktoré sú tu uvedené. Ďalej tu máme uvedené koreniny, ochucovadla a nápoje, ktoré pacienti môžu. Ďalej tu máme ďalší takýto list, je to druhá fáza, ktorá začína vlastne od 7. týždňa. Opäť tu máme to nešťastné kura, ktoré je povinné, zase zemiaky sú povinné, zase jablko a vajíčka, pokračujeme ďalej. Ale tu sa nám rozšíruje sortiment už tých povolených potravín. A potom je to tretia fáza, čo je udržovacia, ktorá je od 13. týždňa. Čiže tu už sa vlastne k tým povoleným potravinám zase opäť pridáva. No a sú tu uvedené, na týchto listoch sú uvedené presne aj potraviny, ktoré sú po celú dobu zakázané absolútne. Takže kto má záujem sa dostať k týmto materiálom, určite nech osloví aj svojho gastroenterológa. No a keďže táto téma je veľmi, veľmi zaujímavá a samozrejme každý privíta radšej, aby si svoje ochorenie dostal pod kontrolu nejakým jednoduchším spôsobom ako kvantami liekov, tak ak má o to záujem, my sme urobili takú pomôcku, ktorá sa nazýva ako sprievodca liečebnou výživou u detí a adolescentov, keďže pracujeme s deťmi a adolescentami s chronovou chorobou. A snažili sme sa poskytnúť taký nejaký návod, aby ľudia pochopili, aký význam má výživa a liečba výživou. Samozrejme, ak taký pacient príde a je novodiagnostikovaný, v prvom rade má šok z celého toho ochorenia, a aké to je. Teraz je pomerne dosť informácií o tomto ochorení, čiže nie je už také neznáme, ako bolo pred niekoľkými rokmi. Bohužiaľ, práve svojím výskytom a nárastom sa dostáva stále viac do povedomia. No a preto chceme tým pacientom, aby sme im vedeli aj vysvetliť, aký význam má tá výživa aj ich stravovacie návyky. Takže táto kniha je určená pre rodičov, pre pacientov. Má viacero kapitol, ktoré sú zamerané na liečbu chronovej choroby, exkluzívnu enterálnu výživu, jednotlivé, význam jednotlivých potravín. A potom sú tu aj praktické odporúčania pre túto dietu, aby sme tiež vedeli, aby si jednotlivec vedel predstaviť, keď mu povieme, že 50% má mať stravu a 50% má mať modulen, aby si vedel povedať, koľko je to 50% toho modulenu, čo to je jedna krabica, dve krabice, dva poháre, liter, dva litre. Čiže tu sme tiež v tejto publikácii uviedli, aké sú odporúčané výživové dávky pre obyvateľstvo Slovenskej republiky, koľko kalórií máte za deň, z toho si zákonite vyrátate, koľko máte mať polovicu modulen, koľko máte mať polovicu stravy. A tu sme uviedli takisto tie potraviny, ktoré sú odporúčané, koľko majú asi kalórií, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť a lepšie zostaviť ten svoj jedálny lístok. No a na konci tejto našej publikácie, ktorá by mala uľahčiť vlastne tento spôsob stravovania a liečby, sú uvedené recepty, pretože tých potravín naozaj, ako som uviedla, nie je tam zase toľko, ale samozrejme sú šikovní ľudia, ktorí vymysleli, že aj z tohto sa dá vykúzliť fantastické a chutné jedlo a nie tak jednostranné, ako je to uvedené na tých listoch, o ktorých sme si hovorili. Takže
tu sú uvedené recepty, ktoré vlastne spĺňajú tie kritéria pre jednotlivé fázy. Je to tu špeciálne označené modrým, žltým, rúžovým podľa toho, pre ktorú fázu je ten recept určený. Takže ja by som vám všetkým chcela poďakovať za pozornosť. Ono nám to nejako preskakuje. Tak. A všetkým by som vám chcela poďakovať za pozornosť. A predtým, kým sme tento seminár nahrávali, dostali sme aj zo pár otázok, ktoré sa týkajú či už samotnej Crohnovej choroby, alebo aj diety. A ak by ste mali záujem, na konci by som ich teda tieto otázky chcela zodpovedať. Tu sa nás pýtate, aké faktory sa podieľajú na aktivácii ochorenia napriek dodržiavaniu liečby. No, to sú tie individuálne rozdiely. Je to veľmi ťažko povedať, čo sa podieľa. Samozrejme, že hovorili sme aj o tej výžive. Je nesmierne dôležitá výživa. A ak chceme, mali by sme sa zdravo stravovať, pretože vidíme, že naozaj niektoré tie potraviny, napriek tomu, že my sa liečíme, tak keď nedodržiavame v rámci nejakých zdravých stravovacích návykov, nejaké režimy, tak naozaj nám to môže iba ten zápal podporovať. Ale je samozrejme, že všetko závisí, tak ako sme hovorili aj od genetiky, od faktorov, ktoré my ani nepoznáme. My nevieme, prečo ten pacient ako bude reagovať, prečo ten reaguje na tú liečbu, prečo on nereaguje na liečbu. Čiže naozaj sú to také individuálne rozdiely, kde na túto otázku je veľmi ťažké odpovedať. Ďalšiu otázku tu máme, do akej miery prispieva k udržaniu remisie okrem medikamentoznej liečby dieta, po prípade alternatívna liečba akupunktúra či liečba bylinkami. Tak tá dieta určite, zdravé stravovacie návyky sú veľmi dôležité, o tom sme si už hovorili, aby som sa neopakovala. Čo sa týka alternatívnej liečby akupunktúra a liečba bylinkami, doteraz v podstate nemôžeme povedať, že by boli nejaké štúdie, ktoré by podporovali jednoznačný význam týchto metód v liečbe nešpecifických črevných zápalov. Tu v tretej otázke je potrebné u adolescentov IBD dbať na vyšší kalorický a nutričný príjem potravy. Áno, tak ako som hovorila aj v tých odporúčaniach tej diety sú tam uvedené tie výživové tabulky a samozrejme, že je to obdobie adolescenti, je to obdobie puberty, rozvoja vlastne výrazného rastu a ukončenia rastu a toho vývoja v adolescencii, čiže tam sú tie kalorické potreby naozaj vyššie. Aká je potreba suplementov, minerály, vitamíny? Samozrejme, že keď pacient je v nejakej aktívnej fáze ochorenia, tak tým zápalom, tým vyplavením veľkého množstva cytokínov ovplyvňuje to nielen vstrebávanie živín, ukladanie vápnika napríklad a podobne. Čiže ovplyvňuje to organizmus ako celok. Nie je to len choroba čreva, to vieme všetci, každý z vás, ktorý toto ochorenie má. Čiže je potreba suplementov, ja by som určite odporúčala vitamínu D, veľmi dôležité. No a samozrejme dohliadať aj na to, či nechýba vám kyselina listová, vitamín B12, ktorý sa vstrebáva hlavne v tej koncovej časti tenkého čreva. Ale to je dôležité takisto aj v spolupráci s ošetrujúcim lekárom, ktorý to monitoruje. No a v piatej otázke, v prípade relapsu ochorenia je vhodné v tejto diete začať znovu prvou fázou a v prípade udržovania prísnejšie diety prvej fázy. A či je efekt lepší a porovnateľný, ako keď pacient pridáva postupne potraviny. Samozrejme, toto môžeme povedať, že bolo vyskúšané takto. Čiže vy musíte začať vždy tou prvou fázou. Pretože pacient má aktivitu ochorenia, nemôžeme začať tým koncom, začíname vždy prvou fázou.
Môže obmedzenie lepku, nie úplné vynechanie, pomôcť zlepšiť stav čreva, nemám zistenú celiakiu. No, takto u zdravých ľudí nie je dôvod, aby sme obmedzovali lepok a v súčasnosti je modný trend, že si pacienti nastavujú rôzne diety a bezlepkové diety, lebo to škodí a lepok je jed. Nie, pre zdravých ľudí nie je nič jed, keď konzumujeme s mierou, dodržiavame zdravú výživu, konzumujeme aj lepok, ktorý je v celozrnných výrobkoch s bohatým obsahom vlákniny. Čiže tam naozaj nie je dôvod, aby si niekto obmedzoval lepok, lebo naopak bezlepkové potraviny, ktoré sú vyslovene, tie majú zvýšenú predloženú trvanlivosť. Opäť sú tam zase nejaké aditíva. Ďalej sú tam mnohé z tých potravín majú vyšší glykemický index a podobne. Čiže toto by som u zdravých určite neriešila. A pokiaľ ide o obmedzenie lepku, ak sú pacienti s Crohnovou chorobou na bezlepkovej diete, iba na bezlepkovej diete, iba na tomto dietnom opatrení. Neviem o tom, že by mali nejaký iný priebeh alebo že by to terapeuticky pôsobilo. No a pri vylúčení mlieka, pri intolerancii, či zlepšuje stav čreva, takto. No. Keď máte hnačky a máte aj intoleranciu laktózy, tak nie je to príjemné, aby ste si zhoršovali tie hnačky pitím mlieka, ktoré nám zhorší ten priebeh, ten počet tých stolí, ten diskomfort, samozrejme. Ale nie je nikde zase napísané, že pacient, ktorý má Crohnovú chorobu, že má intoleranciu laktózy. To nie je nikde napísané, ten výskyt je tam, pokiaľ nemá postihnutú veľkú časť tenkého čreva, ktorá vlastne samozrejme zabezpečí, že máme nízky obsah enzýmu na trávenie laktózy. Ale väčšinou je ten výskyt taký, ako je aj u zdravých. A samotné to mlieko aj pacienti, ktorí sú zdraví, hovoríme teda o zdravých, ak majú intoleranciu laktózy a dajú si to mlieko, nikomu z nich to mlieko nepoškodzuje črevo. Vyvolá len diskomfort, pôsobí ako preháňadlo. Čiže keď niekto má evidentnú intoleranciu laktózy, či je zdravý alebo má Crohnovú chorobu, samozrejme, že nech si dá bezlaktózovú dietu. No, tu máme, aké množstvo orieškov denne je prípustné počas remisie. Tak toto neviem, či niekto skúmal počet orieškov, ktoré si môže dať počas remisie. Na túto otázku vám neviem presne odpovedať. Samozrejme, že oriešky sú veľmi zdravé. A tiež, akým spôsobom ich konzumovať a aké množstva. Takže na toto neviem, či vie niekto dať odpoveď. Pri histaminovej intolerancii nevadí droždie v pečenom bezlepkovom chlebe. Treba to vyskúšať. Intolerancia histaminová je tiež veľký strašiak v dnešnej dobe, lebo ju má každý. A pritom to nie je ani diagnóza, nie je to ani nová vec. Pretože na histamín každý reaguje, aj na zvýšený obsah histamínu v potravinách. Čiže treba si vytitrovať, kto ako čo toleruje. Ďalšia otázka. Sú ovsené otruby bez lepku, vláknina, psíl? Ovsené otruby, či sú bez lepku? Takto. Všeobecne ovos je veľmi diskutovaná potravina, ktorá je pre celiatikov, pretože sa pestuje na poliach, ktoré bývajú kontaminované pšenicou. Tam neviete zabezpečiť, príde kombajn a pozbiera vám tam ovoz aj z pšenicov a pomelie sa to. Čiže to väčšinou je kontaminované. Ale samozrejme sú aj také, ktoré nie sú a ktoré sú garantované. Ovoz je taká naozaj diskutovaná potravina na obsah chlebku. No a potom máme vláknina, optifiber a psyllium. Áno. Sú popisované, že psyllium pri týchto ochoreniach je možné podávať aj vláknina optifiber. Prečo nie? No a aký je môj názor na probiotikum? Mutafor môže sa užívať priebežne počas remisie. Mutafor je predovšetkým probiotikum, takzvaná E. coli, je to Escherichia coli mýzl nazvaná, ktorá sa terapeuticky využíva pri úceroznej kolitide. Tam má význam. Pri Crohnovej chorobe štúdie zatiaľ žiadneho probiotika neukazujú nejaké
veľké svetoborné výsledky, že by jednoznačne vplývali, ovplyvňovali vlastne ten priebeh samotného ochorenia. Ale mutaflor je možné používať aj v remisii, na udržovanie remisie v prípade úceróznej kolity. Tam na to štúdie sú. Takže dúfam, že som zodpovedala na všetky otázky, ale na záver chcem naozaj pripomenúť, že výživa zohráva dôležitú úlohu v prevencii a liečbe mnohých ochorení a je dôležitý etiopatogenetický faktor vzniku civilizačných ochorení, ako aj nešpecifických črevných zápalov. A teraz naozaj ďakujem vám za pozornosť. Dovolte mi ešte ďakovať pani doktorke na veľmi hodnotný webinár. Dozvedeli sme sa nielen o výžive, ale naozaj celkom stave, aký má pacient, či už s krvnou chorobou alebo úceróznou kolitídou. Takže ďakujem aj vám všetkým, že ste pozerali a určite sa vidíme opäť na budúce. Ďakujeme pekne. Majte sa.